Ahojte. Niektorí z vás chodia na hudobnú po škole, iní by na nástrojnej hrách chceli a ďalší z vás práve pozerajú do mobilov. Haló, počúva ma niekto vôbec? Ja osobne chodím na klavír, no v následujúcom seriáli vám postupne predstavíme všetky nástroje orchestra. Rozhovormi s profesionálnymi hudobníkmi vás budem späť. To je na dovolenke, takže v tejto sérii to budem ja, Žovka. Ahoj Katka. Ahoj Žovka. V dnešnom dieli hudobnej triedy by som chcela privítať koncertnú umelkyňu, členku Slovenskej filharmónie Katarínu Turnerovú. Ďakujem pekne za pozvanie. Teším sa, že som tu v vašej hudobnej triede. Máš krásnu blúzku mimochodom. Ďakujem pekne a ladíme spolu, lebo sme rovnaký tón. Ale pravda. Čo si nám takto na úvod zahrala? No, na úvod to bolo slávne harfové solo z symfonickej básne Vyšehrad, z cyklu symfonických básní Má vlast od slávneho českého skladateľa Bedřicha Smetanu. Je to asi najkrajší hudobný nástroj, ktorý sme tu mali v hudobnej triede. Normálne by som sa aj bála chytať. No, je veľmi vznešená naozaj. Iba tak pôsobí, že sa človek bojí chytiť, ale ja som mala tento pocit tiež, keď som začala na nej hrať, ale teraz je to už obyčajný hudobný nástroj. A do akej skupiny patrí tento obyčajný hudobný nástroj? Patrí do skupiny strunových brnkacích nástrojov, ako aj vyplýva z toho, akým spôsobom sa na nej hrá. Je harfa pevnou súčasťou orchestra? Úplne neoddeliteľnou súčasťou orchestra od 19. storočia, prešla si svojím vývojom a teraz má čestné miesto nielen pozíciou, kde stojí teda v orchestri, ale má aj čestné miesto tým, akú funkciu zastáva, ktoré party hrá. A kde sedí v orchestri harfista alebo harfistka? No, tak my harfisti sedávame po ľavej strane dirigenta na mieste po prvých a druhých husliach. Najlepšie, keď sme na stupienku, aby nás bolo aj vidieť, aj počuť, pretože harfa má teda taký tlmenejší ten svoj zvuk, nie je to trombón zrovna. A sedíme vedľa drevených dýchových nástrojov, konkrétne ja v Slovenskej filharmonii vedľa hornistov. A ako sa na harfe hrá? Na harfe sa hrá brnknutím a brnkaním. Názov pochádza z germánskeho slova harpo, čo znamená ohnutý prst, ktorý brnkne o strunu. A vedela by si nám predviesť nejaké špeciálne techniky hrania na harfe? Veľmi rada, je ich dosť. Snad najtypickejším takým nuansom alebo zvukomalebnosťou alebo takou zvláštnou technikou je typické harfové glissando. A to znie asi takto. Veľmi známe a obľúbené, hlavne v impresionistickej hudbe alebo modernej, sú flažolety. Veľmi známe sú samozrejme arpeggia, ktoré som hrala na začiatku. Zvláštnou technikou je prise de la table a hrá sa pri rezonančnej doske. To doslova znamená ten názov. Ešte som sa ťa chcela spýtať, čo robia tie pedále. Dnešná moderná harfa, ako ju teraz vidíme, má 7 pedálov. 7 pedálov slúži na to, že každý jeden pedál prelaďuje každú svoju konkrétnu strunu v diatonickej stupnici. Čiže napríklad, keď stlačím C-čko a stlačím pedál o jednu polohu nižšie, tak všetky C-čka na harfe, všetky oktávy sa preladia o pol tóna vyššie. Naopak, keď pedál posuniem do polohy hornej, sa ten tón zvýši o polovičku, o pol tóna.
Mohla by si nám popísať aj časti harfy? Určite každý, kto príde do koncertnej sály a zbadá tento nádherný nástroj, vidí, že zaujíme nielen zvukom, teda ale aj svojím tvarom. A snad najprezentnejší je tento stĺp, ktorý býva často zdobený buď zlatom teda a má nádhernú tú korunku a tým je tá harfa pôsobí ako kráľovský nástroj. Toto je rezonančná alebo ozvučná doska, tá býva veľmi často takto krásne pomaľovaná alebo zdobená nejakými ornamentami, tam sa medze nekladú, ja si myslím. Tá má otvory, cez ktoré sa napríklad naťahujú struny a táto rezonančná doska slúži na to, preto je aj taká široká a baňatá, aby ten zvuk išiel čo najviac do koncertnej sály. Tieto dve časti, stĺp a ozvučná doska, sú spojené tzv. Krkom. On má nádhernú takú ušľachtilý tvar. Takže na tomto krku sú pripevnené zo zadnej strany, ale vidíme aj z tejto strany, sú pripevnené kolíky a tie kolíky sú z kovu vyrobené a tie majú na starosti to, že one sa naťahujú struny a týmto ladiacím kľúčom sa prelaďujú, alebo teda doľaďujú, keď sa náhodou harfa rozladí. Čo je veľmi dôležité, na podstavci vidíme 7 pedálov. Každý jeden pedál, ako som už povedala, má 3 polohy a slúži na prelaďovanie jednotlivých strún. Všetky pedále majú svoje 3 zárezy, alebo 3 polohy a v týchto terčíkoch sa to prelaďuje a harfa sa buď zvýši, alebo zníži do patričnej polohy požadovanej. Všimla som si, že niektoré struny sú červené a iné sú zase také tmavo-modré. Čím to je? Áno, je to dobrý postreh. Tieto struny sú farebne odlíšené vlastne len kvôli orientácii, lebo harfa má 47 strún a nie je možné sa v tom vyznať. Takže všetky, napríklad C-čka, sú červené a všetky F-ka sú také tmavo-modré alebo až čierne. A z čoho sa vyrába harfa a jej struny? No, harfa sa vyrába z dreva a používa sa na ňu napríklad drevo orechové, javorové alebo mahagónové, už podľa potreby a mäkkosti a tvrdosti. A samozrejme vidíme tu aj kovové prvky, ktoré sú pedály a ktoré sú práve tieto terčíky a kolíky. A samozrejme toto už je len taký bonus, toto pozlátené, ale naozaj je to 24-karatové zlato, čiže to je fakt špičkový kráľovský nástroj. A struny? Z čoho sa vyrábajú tie? V strednej polohe sú črevové, tieto v tých nižších polohách sú kovové, pretože už je to fakt dlhá struna a tá by už to črevo nezniesla. A tuto v týchto vysokých polohách sa používajú struny nylonové. Tie menej trošku praskajú, ale zase krajšie znejú tie črevové. A odkiaľ zobrala harfa svoj tvar? Je to z historického vývoja? Prapôvod má už čias Mezopotámie, Indie ďalekej, kde mala presne tento lírovitý tvar, ktorý bol veľmi jednoduchý. Tá harfa stará pred tými 5000 rokmi mala možno 5 strún, na ktorú bola veľmi ľahko prenosná, dala sa zobrať pod pazuchu, takže tam odtiaľ pochádza ten tvar, vlastne, do ktorého dospela až teraz. A na čo sa vtedy harfa používala? Staré harfy v tých starých dobách sa používali na sprevádzanie spevákov, sprevádzanie bôžikov, sprevádzanie nejakého melodického hudobného nástroja. Harfa bola ľahko prenosná, čiže používala sa aj na svetské účely. Ale aj na tie cirkevné obrady, kde oslavovala Pána, kde oslavovala, často sa zobrazuje napríklad ako anjel má v ruke harfu, takže používala sa na tieto cirkevné účely. A ako to pokračovalo? Pokračovalo to tak, že harfa sa stala veľmi obľúbenou na kráľovských a šľachtických dvoroch. V 18. storočí prišiel veľký rozmach harfovej nielen tvorby, ale aj zdokonalovania práve nástroja. Vznikali množstva harfových skladieb. Vo Francúzsku bola veľmi obľúbeným nástrojom. Každá dvorná dáma chcela hrať v krásnych krinolvínových šatách na harfe, tak ako Maria Antoineta. Mohla by si mi spomenúť nejakých hudobných skladateľov pre harfu alebo ich diela? Mne osobne napadne asi ako prvý Kvetinový Valčík, ktorý napísal Čajkovský. Piotr Iljič Čajkovský využíval harfu hlavne v opernej a v baletnej tvorbe, čiže v orchestrálnej tvorbe, ale harfa, ako som už spomínala, nemá využitie len v orchestrálnej hudbe, ale využívala sa hlavne ako sólový nástroj, aj komorný nástroj so sprievodom iných hudobných nástrojov. Veľa významných koncertov vzniklo práve v 18. storočí, keď bola harfa tak obľúbená ako sólový nástroj. Spomeniem napríklad Karl Dieters von Dittersdorf, Johann Georg Albrechtsberger, Wagenseil, ale vznikli aj v romantizme veľmi známe koncerty.
Napríklad Moricevič Glier napísal krásny harfový koncert, Karl Reinecke napísal harfový koncert, ale už aj spomínaný Wolfgang Amadeus Mozart a paradoxom je to, napísal jeden nádherný koncert v kombinácii s flautou, koncert pre harfu a flautu, kde jedinýkrát využil harfu a dokonca ako solový nástroj. Už nikde inde nenapísal v svojej tvorbe žiadnu notu pre harfu, akurát v tomto nádhernom koncerte. Možno nejaké známe harfistky alebo harfisti, pokiaľ teda aj muži hrajú na harfe? Harfa je typicky ženský nástroj, ale samozrejme máme aj slávnych mužov, teda chlapov, harfistov, napríklad teraz v súčasnej dobe Xavier de Maistre, Francúz, Emmanuel Sesson, veľmi známy, slávny harfista Carlos Salcedo. Ale aj ženy sú slávne, samozrejme, harfistky. Napríklad Henrietta Renier, ktorá napísala aj svoj krásny koncert, ale bola sama vynikajúcou harfistkou. Janka Boušková, naša kolegynka z Čiech. Harfa celkom je populárna vo filmovej hudbe. Prečo to tak je? Harfa má nádherný nielen teda ten tvar, ale ten zvuk je nádherný. Ja si harfu predstavujem vždy s nejakou vílou. Pre tú zvukomalebnosť často využívajú teda skladatelia hudobní aj vo filmovom priemysle. A tam sa samozrejme používajú aj hudobné nástroje a živé orchestre. Tak ide dramatická scéna. Naopak, keď zaznie niečo romantické alebo nejaká ústredná téma nejakých dvoch zalúbencov, tak zaznie samozrejme harfa za doprovodu nejaké, alebo teda harfa sprevádza buď sláčikové nástroje, alebo vyloženie si to tam tá harfa, akože harfa sa tam pasuje. V hudobnej triede priraďujeme k rôznym hudobným nástrojom zvieratka. K čomu by si priradila harfu? Jednoznačne labuť plávajúcu po vode. Dokonca Camille Saint-Saëns napísal aj nádhernú skladbu, volá sa Labuť a harfa doprevádza violončelo. Je to nádherné. Presne to je vystihnuté. Teraz takú hru. Je to súbor rýchlych otázok, ktoré ti položím a ty na ne budeš musieť odpovedať prvú vec, čo ti napadne. Dobre, ideme na to. Dlho som sa nehrala. Koľko hodín denne cvičíš? Cvičím 2-3 hodinky denne. To sú také tie udržovacie, ale samozrejme, keď ma čaká nejaký dôležitý koncert, je to oveľa viacej. Vtedy musím trošku pritvrdiť. Aký je tvoj názor na hudobné súťaže? Ja si myslím, že veľmi užitočná a potrebná vec, pretože človek sa skonfrontuje, kde vlastne ako na tom je, porovná a vidí, ako ďalší ľudia hrajú. Tvoj obľúbený koncertný zážitok bol? Keď som hrala solový koncert so Slovenskou filharmoniou, to sú nezabudnutelné zážitky. Doplne, môj obľúbený harfový part je... Šeherezada rímskeho Korsakova. Kedy si sa začala učiť hrať na harfe? Keď som mala 12 rokov. 12 rokov som uvidela prvýkrát tento nástroj a okamžite iskra prebehla. Doplne, keby som nebola harfistkou, bola by som... Pekárkou, jednoznačne. Milujem sladkosti a rada aj pripravujem torty a rôzne koláče. Máš nejakú vtipnú príhodu zo života harfistky? Pre mňa je každý deň vtipný, keď veziem napríklad harfu prikrytú tým obalom a veziem ju na vozíku. A keď sa pristavia koloidúci, takže potrebujete pomôcť s tým klavírom. Pre mňa už aj toto je obrovský vtip, obrovská zábava. Netušia, že čo to veziem. Ako sa staráš o svoju harfu? Ladíš si ju sama, alebo ti ladí niekto iný? Tak ja som na harfu veľmi, veľmi úzkostlivá, pretože harfa je veľmi chulostivý hudobný nástroj, čo sa týka rozlaďovania, čo sa týka toho prevozu, aby sa nepoškodila. Je veľmi chulostivá na zmeny teploty a každá harfistka, aj ja si harfu ladím sama pred každým hraním. Podľa čoho si ladíš harfu? Buď podľa ucha, keď iba trošku potrebujem doladiť, ale keď hráme napríklad so symfonickým orchestrom, vo filharmonii samozrejme si dám komorné A ja na ladičke. Kedy je podľa teba najlepšie sa začať učiť hrať na harfe a myslíš si, že je lepšie začať s nejakým iným nástrojom? Ja si myslím, že každý nástroj je potrebné študovať už v tom ranom detstve, pokiaľ sa dá, tak ako začne chodiť dieťa na základnú umeleckú školu na klavír alebo na rôzne iné nástroje. Podľa mňa vtedy by bol ten ideálny, samozrejme, vek pre to dieťa, aby sa začal učiť už hrať na harfe. Existujú také menšie harfy už teraz v dnešnej dobe, takže už tie deti majú tú možnosť.
A mohla by som si možno hru na harfe vyskúšať aj ja? Samozrejme, ja verím tomu, že si nedočkáva. Dneska je tvoja šanca, poď ideme na to. Zober nástroj do ruky a jemne si ho nahneš na práve rameno a dáš trošku medzi kolená. Aby bola tak, aby ti stabilne držala. Počas hry, aby nelietala, pretože ty budeš hrať súčasne aj rukami, aj nohami, keď sa naučíš na harfe hrať. Dobre, a môžeš vložiť takto. Dobre, aby táto ruka nebola opretá, bola tak a pravá ruka môže byť opretá. A môžeš aj viac. Môžeš aj viac. Ono to bolí, lebo tie pršteky sú veľmi jemnulinké, ale keď budeš každý deň 2 hodiny cvičiť, no ešte skús silnejšie, ukazovák je taký. No, tak celkom ti to ide, no. Tak ešte pocvičíme, pár chvíľ s mnou prežiješ a budeš harfistka, budeš v našom klube. Super. Katka, ja by som ti veľmi pekne chcela poďakovať za to, že si sa tu dnes v hudobnej triede ukázala a že si nás naučila niečo nové o harfe. Bolo mi s tebou veľmi fajn, Žofka. Ďakujem pekne za pozvanie a teším sa niekedy na budúce. Zahrala by si nám ešte niečo na záver? Áno, veľmi rada. Zahrám vám ukážku môjho obľúbeného slovenského autora Milana Nováka a jeho krásne nokturno. Takže idem na to pre teba a pre vás, milé deti.